Takže, vítajte ľudia u môjho nového videa a dneska sa ideme pozrieť na nový Brookhaven update. No, tento update je trošku detský, ako keby som mal povedať, ale už tu máme prvú zmenu, že máme proste takto, že máme Halloween Arrives, to znamená Halloween prichádza za 6 dní, 23 hodín a 55 minút. Takže tak, no. Fíha ľudia, niečo sa tu chystá nové, idem sa rýchlo pozrieť, že čo nové tu... tu už dali halloweensku ozdobu, wow, ale to vyzerá pekne celkom. Takáto tekvica, no. A čo tu ide byť? Samozrejme záchody, to nemôžu... Takže kúkajte ľudia, ja tu idem spať, ja som už, alebo môžem kopať, hej. Aj to môže byť, že môžem odkopávať. No, každopádne, takýto update som teda nečakal a môžeme ísť rovno ďalej. Počul som, že tu vydali nejaké songy nové, od Eda Sheerana. Tak si to môžem... nové auto. Ježiš, hej, to som počul, že bude nový taký update. Tak si môžeme kúknúť rovno. Ukáž. Aha, hej, toto free Ed Sheeran pack, ukáž. No. A dobre to počuť. Dáme si to do zónej. A som počuť, dobre, hudbu máme za sebou. Tu máme ešte jedno. To je ako podľa mňa ten ballroom dance, čo sme robili, čo som raz hral. 3 nové, hej, tance. Pozrieme sa. Dobre, tanec za sebou, Safír. A to je dobrá pesnička celkom. A mne sa asi najviac páči to Azizam a Safír. Spojíme tretiu. Schválne mi do komentárov napíšte, že kto počúvate Eda Sheerana. Je celkom zaujímavý spevák. Ja o ňom počúvam teraz prvýkrát, no nie, prvýkrát som o ňom počul. A mi sa páči táto a táto. Asi tu ľuďom vadí, že tu takto tancujem na verejnosti. Sranda. Dobre, ideme druhú. Dobre, no. Ale dobre, že tu pridali takéto pesničky. A to isté, ak si chcete vypočuť normálnu pesničku, celú, tak tu máme ešte... tretia, dobre. Pridáme zvuky. Počujeme? Dobre. Dobrá pesnička, ideme druhú. Safír. No, taká to je dobrá, pozor. Dobrá pesnička celkom. A už aj typek tu tancuje, taký chudý. Ukáž?
Dobre. Šesť dní, 23 hodín a 50 minút. Si mi dám up. Aha, ja už som si to hej dával, teda pred videom. Poďme si ešte rýchlo ukázať, čo to bude za update. Ja to rýchlo ukážem. V rýchlosti. A toto je ten nový update. A potom bude Halloween 24. októbra o 9. hodine večer. A to isté je dneska 17. je dneska 17. Teda budeme mať takéto, teda, hej? Dobre. Dobre, ideme asi tam. Nie, Litmore. Opon. No, už som to asi takedy počula, neviem to. Ja som to iba raz počul. Toto, podľa mňa najznámejšie sú tieto dve. Azizam a Sapphire. Ja si pustím Azizam. Ježiš, ľudia. Ja som si tu zabudol pozrieť ten update. No teda, pridali toto nové vozidlo. Neviem, na čo je. Z 50. Tak to si dáme do zelenej. 100 Pro. Dobre, pekne. Potom, že vraj tu... Dobre, toto je asi všetko. Dobre, potom, že vraj tu pridali toto. Vôbec neviem, na čo to je. Dám to do červenej trebárs. No, dobre, celkom. Propy nové máme. A tam sú aj tie pesničky nové. Dve za premium. Počkaj. To sa mi nejak nezdá. Ježiš, to je ten koberec. Si pamätám z detstva, no. To som vždy mával. To ešte v rúžovej farbe. Takáto preliezačka pre deti. A toto ukáž. No, tiež celkom fajn. Dobre. A ešte tu máme zelenej farby. To chválim Brookhaven, že to takto urobili. Ešte tu máme takéto, hej. Takže tak. A ešte tu máme kočík ako auto, hej. Celkom dobre. A potom tu máme, samozrejme, to nesmie chýbať. Máme tu geometrické útvary štvorec. Toto zvučí popri mne. Hej, choď preč. Štvorec, potom tu máme trojuhol, no už má problémy. Potom tu máme trojuholník, takýto maličký, čudujem sa. Tak, no čo je toto? To je asi nejaký obdĺžnik? A toto je nie, toto je, toto je obdĺžnik. Tam už stávajú niečo, asi, tam už niekto lezie, to tam vidím. OK, nepridali tu niečo s tými deťmi nové? Nové, nič. Zase nič, klasický Brookhaven, nejaký dom nový nepridali niečo, neviem. Počkaj, som zle pozeral. Asi nie však. Počkaj, kúkneme. Nie, stále také isté. Takže asi všetko ostalo také isté. CCA, počkaj, nezmenili toto? Asi nie však. Nové animácie Azizam. Tak môžeme dať to. A ja, ľudia, na konci tohoto videa ukončujem teda naše video. Tak čaute, vidíme sa u ďalšieho videa.